zveľaďovať. V mojom ponímaní to predovšetkým znamená mať rád svoju zem, svoju roľu, na nej orať a siať, zberať obilie vďaka jej, zaplniť svoje stodoly a sýtky, každý deň piec chutný chlieb a dobre koláče a popri tom krásnym slovenským devám a mocným šumným slovenským šuhajom plodiť nové pokolenie nás, Slovákov.